Nazdarný topiere, máme tu Long Dark, poďme ďalej. Ubytoval som sa v tejto chalúbke, povykladal som veci, čo myslím, že mi teraz nebude treba. Máme tu kopec kníh na čítanie, aj keď veľa skillu mi už tieto knihy zrejme nedajú, ale prečítame to. Celú chalúbku som prelútil, ale nenašiel som tu nič zaujímavé, v podstate všetko bol bordel. Čo už máme, takže niečo som vyložil, myslím, že tam do tej chladničky. A budú to veci proste na roztrhanie, na klot a na podobné veci. Sú to všetko hnoje a viac menej zničené. Dosť veľký problém mám s jedlom. Jedlo končí a som aj docela hladný. Takže ideálne by bolo niečo zastreliť. No, uvidíme, že ako sa podarí. Vodu asi si vezmem ešte jednu so sebou. A poďme pozrieť von. Kadiaľ, tady to. Rád by som šiel pozrieť na tú stodolu, no, ak sa zadarí. Jasné, musíme nájsť jedlo, to viem. Ak by sa tu motal jeleň okolo, bolo by to úplne úžasné, ale nevidím ho. Nechcem odžrať vlkov, pretože vlci, parazity, nemáme ešte level na to, aby sme mohli žrať, čo príde. Tak tých tam je. Dobre, poďme skúsiť ešte raz tú stodolu. Asi som mal niečo malé zahryznúť. Lebo hlad ide rapidne dole a myslím si, že keď sa dostane tam do tej červenej zóny, tak prídem o nosnosť. Hádam, ten vlčko nebude. Čo si myslím, že tam bude, ale tak uvidíme. Ak nie, gula do hlavy alebo fight nožom, ak sa netrafím. Ale nebolo by zlé nahnať toho zajaca priamo na toho vlka. Trošku ho zamestnať. Ale neviem, či sa mi to podarí. Zajko, čo? Nejdeš zamestnať, vlčka? Poď. Tak. Priamo k nemu. Jajaj. A už ide. Už ide. Choď k nemu. Áno. Tak. Prepáč, zajko, ale... Á, sakra! Netrafil som ho dobre. Musím si znižiť citlivosť tej myši. Teraz neviem, či dostal tak, že skape, alebo... Asi zrejme nie. A tu je druhý, sakra. Tak to nebol ten. Ale jeleň, jeleňa by som mohol dať. Meso nám bude treba. Poďme na to. Nechám ho tu, toho by som vybral potom, ak pôjdeme domov. Keď pôjdeme domov. Ale meso mi bude treba. A čerstvý jeleň by bol skvelý. Sakra, to bolo rovno na hlavu. Jaj. Tak to som premrhal. Skvelé. Ide mi, hneď od začiatku. No a momentálne sme v červenom. Ale máme stále plus 10 kill. Zrejme, až kým to nedojde na nulu. Tak pevne verím, že v tej stodole nájdem nejaké žrádlo. Kde je ten vok? OK. Dáme ten traktor najskôr. Míňaš tie náboje, Gacek. Skvelé. Tyčinka daj, to sa zíde. Mohli by sme niečo zájsť, pravda? Tak poďme skúsiť tú stodolu. Tade to sa ide dno? Nie. Vlčko. Zľakol sa, to je dobré. Viac ja jeho ako on mňa. Sa nedá ísť cez túto hlavnú bránu? Nedá. Iba tade to. Toho jelenia budem musieť skoliť, pretože s jedlom je problém veľký. Noviny, klot, noviny nám netreba. Náradie, no vieš čo, daj. Keď je to tam. Ak si to chce niekto prečítať, kopec klotu. A brúska, daj brúsku, berieme. Jasné. Škoda toho jelenia, sakra. Šlo mu to rovno na hlavu, alebo som bol slepý. Ahoj, farmár. Chudobný farmár. Dobre, poďme hore.
needs this anymore. Vojenské boty. A myslím, že už sme ich skúšali. Voda. A nie, noviny, tu si nechaj. Vlnená košela. Pozrieme. Sušenky daj, tie vydržia dlho. A rukavice môžeme zobrať, tie sú v podstate na kožu. Excellent. A kvalitné náradie. Psie žrádlo a kondenzované mlieko, fajn, super, takže nejaké jedlo máme. A ja to asi aj hneď zajem. To kondenzované mlieko je v prdeli. Nevadí, škoda. Dáme ho sem, malo by zmiznúť. Ups, áno, zmizlo. Je zničené. Ale myslím, že keď dosiahnete level 5, čo sa týka varenia, vyhodím to aj to na rade, pretože našli sme kvalitné, aj keď jedno máme, ale zatiaľ ho budem vláčiť a nie je až také ťažké ako jednoduché. Ale myslím, že keď ste level 5, čo sa týka varenia, môžete jesť aj zničené veci. Čo sa týka tie 0%, nemalo by vám byť nič. OK, poďme von, ale myslím si, že tam bude encounter. S vlkom. Vyzerá, že nie. Poďme to trošku ešte preskúmať. Tuto myslím, že by mal byť potok alebo také niečo. Skúsime sa po ňom vybrať trošku hore. Či nájdeme nejaké domy. Tam to je. Ja neviem. Zdalo sa mi, že mu to šlo rovno na telo. Netvrdím, že na hlavu, ale že mu to šlo na telo. No ale netrafil som. To je dôležité. Á, tamto vzadu už vidím vlkov. Á, sakra. Ale myslím, že by tu mali byť nejaké domy. Čo by sa dali prejsť, aj keď v podstate domy. No tak ja sa chcem len trošičku poobzerať po tej mape, lebo fakt, čo sa týka lootu, nejak nemáme. Brutálny problém. No, tak vás určite obídem, chlapci. S vami sa naťahovať nejdem. Poďme to skúsiť tade. A tamto máme nejakú osadu. Takže to tam pôjdeme čeknúť. Tamto je zhorený dom. Dúfam, že všetky nie sú zhorené. Čo by nemali byť? Je to random, ale niečo by malo byť obyvateľné. Jeden, dva, vidím dva celé domy. A vlka Krista. Takže by bol na večeru dnes vlk. No jasné. Nie. Neviem, odkiaľ fúka vietor. Vidíš ma? Skúsim sa ti trošku stratiť. Nabehneš? Presne, to som si myslel. Musím si nastaviť citlivosť myši. Absolútne ju mám na hovno, neviem sa trafiť. Ani za toho boha. Vymknutý kotník, dobre, fajn. To je všetko. Dobre, on skape, toho nájdem. Musím si nastaviť fakt tú citlivosť myši. Absolútne vôbec, keď zamierim, má to brutálne pohyby. A pritom nemám nastavenú myš, akože nejako fakt. Ja sa idem na to pozrieť. Mal by som začať používať ten luk, ako mi radíte. Ovládanie. Citlivosť myši 15%, ja to dám na 10. Nech to šlak trafí. Vieš čo, dám to na 5. Uvidíme. Aj tak sa mi to zdá rýchle pri zameriavaní, ale pri otáčaní klasicky to tak nie je. Dobre, dneska 3 náboje. Skvelé, gacek. 3 náboje do prázdna. Do sa série počasie, takže asi tu prespíme. Tamto je čo? Že by to bol ten vlk? Idem pozrieť, či je zmrzlý. Či je to on, alebo nie. Ale vyzerá, že dnes bude vlčko na večeru. Potrebujeme sa nachálovať a parazity nemám, takže nejaké 2 kilá mesa by som zožrať mohol v pohode. A tak poď, kým nie si zmrznutý, dáme to nožom. A kožu neberiem, zoberiem len meso. Budeš musieť vydržať. Fajn, shodíme to meso tuto pri ohni. A ja skúsim zohnať nejaké drevo. Prkna, 30 minút 6, daj. Fajn,
Poďme spraviť oheň. Myslím, že žiadna z týchto chatiek nemá vnútri krb. Nevyzerá. Ani na tamtu. OK, rozdielať oheň. Máme štartér, dáme. Jedna z troch. Prout, máme. Dáme rovno drevo. 100% rozdielať oheň. Poď, nech to ide rýchle. OK, palivo. Pridať palivo. Dal by som to na hodinu. Nech to radšej vyhasne, ako sa má spáliť meso. 55 minút. 48 minút, nie, toto bude nejaké menšie. 55 minút, fajn. Máme hodinku. Takže poďme zatiaľ obzerať. Poďme zo zadu. No a v tomto dome by som potom zrejme prespal. Sakra, začíname byť hladný. Nechcem prísť o bonus, alebo už som o ňo prišiel. Nie, ešte nie. Čo ešte máme? Dáme si jednu z týchto. Z tých tyčiniek, čo to vláčime, teda to rákosie. OK. Pomednú. Tak sa ukáž. Nie, nič. Toto má dokonca poschodie. Kniha, vieš čo, asi nie, zbytočne vláčiť. Máme štartér ešte dvakrát. Ty vole, absolútne nič. Komplet prázdne. V rúre. Nič. Can't have too much water. Vodu zober. Neviem, či budem brať vodu aj z toho hajzla. Koľko máme vody? 3 litre. Nie, neberieme. Ale tyčinky a podobné veci, áno. Lieky, keďže Gacek je slepý debil. Určite. 20%, no to ešte risknem. 20% ešte dám. Kniha, poďme pozrieť ešte hore teda. Nečakal som, že to bude mať dve poschodia. Ale nazdár. Jednoduchá parka, necháme to tu na očiach. Absolútne nič, ale táto čapica, myslím, že nám ju už netreba. Vieš čo, ale ja ju zoberiem, lebo je dobrá. A ak nám odíde tá zajačia, čo si nemyslím? Nie, to nechaj. Čo si nemyslím, lebo mám dve kože na opravu, takže... V pohode. Myslím, že som nezabudol na nič. Tak poďme von. Pane Bože, ten hladne každú chvíľku. Oheň ešte horí? Oheň ešte horí. Ja to obehnem tu zo zadu, či tu nie je pivnica, ale vyzerá, že nie. Auto sme dali, pozrieme ešte tú schránku. Ty vole, daj si ešte jednu tyčinku, alebo čo. Máme tu tú rajčatovú polievku. Dajú 20%, dúfam, že nič nechytím. Ak nie, teoreticky antibiotik máme dosť, ale... Zase byť oslabený. Vedel som to, sakra. 10 hodín, to nie je až také zlé. Ale prišli sme o bonus? Nie, neprišli. Plus 10 kg, dobre, nevadí. Takže antibiotika, tuto máme nejaké 15%, dúfam, že nás nezabijú. OK. Do rána by to malo byť preč. Noviny nechceme. Auto som ešte neprezrel. Oheň vyhasol, meso by malo byť hotové. Nič. Vzadu. Nula. 20%, ja som myslel, že to dopadne dobre, ale zjavne nie. Kto riskuje, respektíve kto neriskuje, nemá. A ja som zariskoval a som dostal otravu. Jajaj. OK, tuto som zabudol ešte kufor. Gacek. Otvor to. Nie, nechcem. Máme nejaké kožené rukavice, máme na kožu, ak by bolo treba roztrhať. Fajn, idem po meso. A zalezieme dnu. Zrejme sa vychrápeme, aj tak je večer. A pôjdeme ďalej. Uvarené. A technicky by nám mala do rána prejsť aj tá otrava. Ježiš Maria, mne dneska ide. Trafiť nevieš nič, otráviš sa. Ty chceš ísť na Vlčiu horu. Kámo, prejdeš na Vlčiu horu na mapu a si red. Bavlnená čepica, nie. Nakladané v rozkve. Koľko? 65%, to je OK.
Látku verieme. Únava už je brutálna. Skráp. Vieš čo, nechaj. Ne. Lekárnička. Daj niečo. Dezinfekciu tiež nie. To je zbytočná váha. Záclon je vonku dosť. Ciboha, tu nie je posteľ. Musím ísť naspäť do tamtej chaty. Šlak, aby to trafil. Aj, daj tú látku ešte. Ah. Tuto nemám kde spať. Ako respektíve mohol som na spacáku, ale ak sa poznám, nechal by som ho tam. Ale spať v posteli je lepšie. Keď sa tam doplazím ovšem. A na kute. Čau kámo, vyspím sa tu, dobre? Nebude ti to vadiť? Dívaj na tú postielku, no kde by sme tam spali v spacáku, jak jebliny. Dúfam, že som ho aj zobral. Zobral. Fajn, poďme zájsť vlka. Doplníme bachor. Aj keď nie na full. Akože 2 kg mesa, tak si myslím, že by mi to liezlo aj cez uši, no ale tak dobre. Predsa len je to hra, táto má 6%. Plesnivá čokoládová tyčinka. Lenže... Ja už otravu mám. Ja to risknem. Čo to urobí? Nič. Ak už raz mám otravu, tak je to v pohode, nie? Vypijem tú sódu. Dá mi to aj nejaké kalórie a aj smet. Fajn, poďme chrápať. Otrava jedlom je preč. Skvelé. OK, poďme ďalej. Poďme to čeknúť, tiež nepamätám na túto mapu nejak podrobne. Z tejto mapy som si pamätal tú farmu a tú stodolu, čo bolo hlavné. Ako tieto domčeky boli super na nocľach, toto padlo fajn. Poďme pozrieť, čo tu ešte je. Prosím dnes žiadny vlci, lebo dnes neviem trafiť absolútne nič. Krista. Uvidím, keď sa vrátime z Vlčej hory, možno by som prešiel na ten luk potom. Zbavíme sa kompletne pušky a... Budeme to hrať na domorodca. Zaujímalo by ma, kadiaľ sa tady to dostaneme, ale v podstate teraz by sme mali ísť smer Vlčia hora. Ak sa nemýlim. Á, tam to vidím jaskyňu. Áno. Dúfam, že bez pána domáceho. O tak medveďa by som Adam trafil, nie? Ten je veľký auto. Ale zatiaľ som ešte v tejto hre proste nevliezol do jaskyne, aby tam bol medveď. Ak tu je medveď, tak sa motá väčšinou okolo, neviem. Pre istotu. Nevyzerá. Čo máš? Nič. OK. Totálne prázdne. Škoda zachádzky. Tuto máme nejaký strom. Prečo tu je? To by ma zaujímalo. Poberieme záclony. Pravda, gacek míňa. Vystrelí náboj a potom si dá ešte fight na blízko, aby mohol míňať všetky veci, aj náboje, aj lieky, aj všetko. A plus ešte látky na opravovanie veci, to by som zabudol. Nie, na ten strom sa nedostanem. Wow. Zacítil ma pes. Ten vlčí kožuch robí svoje. Ale ani som si ho nevšimol, ty vole. OK, máš niečo? No, jasné, daj. Tyčinku si dáme, rádi. A nič. Pane Bože, teraz musím prekladať tú myš po stole, pretože... Citlivosť zase brutálne nízka, ale seria má to pri tom mierení, no. Ja neviem, či sa mi to rozštelovalo, alebo som bol taký slepý vždy. Skôr vždy. Aha, tady to ide tá cesta, tamto je... Tamto je stodola, no dobré, tak poďme tady. Nie som si istý, či chcem ísť po ceste. Asi to skúsim po tom potoku.
Čo zase okolo cesty môžu byť domy, sakra. Tak sa skúsim škrabať po týchto skalách, kým to pôjde, no. A áno, máme tam domy, fajn, dobre, že som nešiel po potoku. Na tom potoku by mohlo byť to z rakosia, čo možno potom zoberiem, lebo na cestu sa to hodí. Úplne skvelé to rakosie, 150 kalórií, zachráni to život a hlavne ten bonus, ktorý máme. A zaujímalo by ma, prečo som sa cez noc nedohýlil do plna. To je kvôli tomu, že som mal parazity a otravu? Tam to je, do prdele. A ja som si mohol zobrať jednu malú návdadu. Sakra. Opuštené chatky, no tie sú ako úplne brutálne opuštené, by som povedal. Tam to je. Kto vie, kadiaľ chodí. Nič, čeknem túto zmrzlinu. No, lieky daj. Zvazek troudu, vieš čo, nechaj si. Zoberme to tadeto. Myslím, že šiel týmto smerom, takže... Aha, tam je. OK, tuto niečo, nejaký dobrý lútik. Absolutne zero. Ja by som to skôr strihol. Tadeto smerom na farmu. A skúsil zapoľovať okolo tej farmy, lebo fakt budem potrebovať meso. Ja mám dosť jedla na to, aby som tu mohol takto šaškovať. Ale tuto máme nejaké rakosie, to beriem určite. Tuto budú nejaké brezové určite, keďže máme brezový les. Tu by mohli byť sračky na šípy, nie? Chcem to brať? Mohol by som, ak nejaké nájdem, že to nasušíme. Ale určite môžeme zobrať nejakú kôru. Na rozpál je super. A je ľahká. Ale výhonky zatiaľ nevidím tieto, asi som slepý. Dobre, poďme čeknúť, či to nemá nejakú pivnicu v prvom rade. Väčšinou tie spálené hlúposti majú. Aha. Toto je to miesto, kde by ste mohli očakávať losa, ak budete. Tuto v milom údolí. Poďme sa pozrieť. Je tam olúpaný strom? Tamto vidím jelenia. Sakra, ale neviem, jak ďaleko som od domu. Proste zase tam ísť s toľkým mesom k chate. Kolo tej mojej susedskej hliadky to asi nebude dobrý nápad. Jako sme išli vrchom, tuto sú dve spálené chatky. V podstate vy ich nemusíte mať spálené, myslím, že to je random. Ale približne viete, tuto je olúpaný strom, takže to je jedno z miest, kde by mohol byť. Santov pomocník. A je tam. máme druhého. Ale proste už nič nepotrebujem. Čo môžem vyrobiť z losa ešte momentálne? Je kabát. Ale má 4 kg, to je brutál. To ako absolútne vôbec nie. Plus 3,5 stupňa, nemyslím si, že sa to oplatí. Absolútne vôbec. A druhý bagel nemá zmysel, pretože... Nedá sa to kombinovať. Ale je tu ľudia, takže ak chcete, príďte to tu čeknúť. Ja sa ešte trošičku poobzerám, nejaké orientačné body. A tamto je ďalší strom. A toto je pekná čistinka, stade to by sa dalo po ňom páliť z týchto skal. Áno, toto je stodola. Takže tuto je stodola a v podstate, ako tá stodola smeruje, tá je zadná brána smerom k tým chatkám. Tak tuto v podstate na tejto čistinke. Ak naháňate losa, skúste to sem. Ži si, kámoš. V prvom rade si chcem žiť ja. A tamto je medveď, do boha. Skvelé. Gacek, asi umrieš. Mám taký pocit. Štýlom, akým to hraješ. Veľkú životnosť nemáš. Prestaň. A už ide po mne. Ale tuto nebol žiaden vchod. Nie. Čau. Ser na mňa. Nič. Čau kámo, sorry. Nie.
Tuto je jeleň, ale to mám stále ďaleko domov na to, aby som sa tam vláčil s toľkým mesom. Ale tento brezový les vyzerá úžasne. Fajn, strihneme to smerom na bejsku, alebo respektíve na farmu. A skúsim tam zapaľovať na jelenia okolo, lebo inak to nevidím. Tamto je jeleň a to by som toho by som už mohol dať. To by som mohol skúsiť stihnúť pomedzi tých vlkov. Ak by som to zobral tamto stranou, tak by sa to dalo. Ako trafíš, ty debil? Škuľavý. Sakra, potrebujem meso. Ale o tom je survival. Netrafíš sa, hladuješ. Takže... Dobre, poďme pomaličky. Chcem sa dostať čo najbližšie. Neviem, či mám mieriť na hlavu alebo na telo. Stačilo na telo. OK, meso máme. 8 kg, skvelé, to bude stačiť. Neberiem nič iné, zoberiem len meso. Nôž, 49 minút, poď. Fajn, sme preťažení a teraz začne tá pravá zábava. Myslím, že môžem vyhodiť tie boty, čo mám tu. Rukavice spracujeme, to nič, ale tieto dvojkilové boty, čau. Ja ich nechcem. Koľko máme? 42, 2 kg na váhu. Nie je to až také strašné, nie je. Tak skúsme to meso teraz dostať domov. Bezpečne. Ježišmária, tam to už sú. Dobre, môžem zhadzovať meso v podstate. Tu máš. Dvaja. Bež. Išli obaja po návnade. Tak toto bude tá zábavná časť. Či to meso vôbec donesiem domov. Alebo respektíve koľko z neho. Ajaj. Neviem, aký kúsok som vyhodil, podľa čoho to berie. Či to berie za radom? Pretože ideálne by bolo zahodiť ten najmenší, no ale neviem, ktorý som zahodil. Ale dvoch vlkov neriskujem. Fajn, unáva padá. Je iba obed, my sme totálne unavení, totálne hladní. Akože vy totálne nafulovaní a krásne vyspaní. Tuto vydržíte fungovať pol dňa. Neskutočné. Tak asi to je obťažnosťou, no. Neviem potom, ako sa hrá na ten... neviem, anglické je to interlooper, myslím. Najťažšia obťažnosť. To už musí byť úplný brutál. To ráno vstaneš asi hladný a unavený, hneď ako sa narnekuješ. Zoberiem to radšej tady to, nech sa moc nepribližujem k tej susedskej hliadke. Sú nervy. No, ak chceš jesť, najprv to musíme doniesť domov, kamoš. Jedine, že to začne žúvať teraz, surové. Dobre, tento sad vyzerá byť celkom bezpečný. Čo si ale pamätám, viem, že sa tu prechádzal medveď, ale... Okrem tej susedskej hliadky sme celkom v pohode. Neviem, v podstate toto sme prelozili, možno ešte vzadu niečo na tom konci mapy, ale... Nie tu... Do boha. Tak toto nie. OK. Možno som mal bežať z druhej strany, ale... Jaj, dobre, ideme to rovno piesť. Takže asi vyhodil ten kilový kus, pretože toto je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,74. Takže on vyhodil ten kilový kus, lebo sme mali 8,7 mesa na tom jeleňovi. Keď som ho pitval, škoda, mohlo to brať od tých najmenších kuskov, neviem podľa čoho to berie. Asi to treba nabindovať, ale myslím, že to bindovanie som testoval a nefungovalo to nejak brutálne. Hrnce dáme zatiaľ bokom. Dívaj na ten grill, jak sa to pečie. Už to cítim až tu. Tu je bašta. Aj, vydrž. OK, koľko? 43, 41, 40, 42, 30, 40. Technicky môžeme prečítať nejakú knihu, ale... radšej by som sa pozrel na úpravy trošku, ako sme na tom s vecami. A v prvom rade vyhodil veci, čo nepotrebujem. Tie rukavice sú zničené, takže jak ich dám do skrine, tak proste prídem o ne, lebo zmiznú, nie? Ale ak ich spracujem, tak by som mal dostať kožu. Áno, dostal som. Výborne. Dobre, a zbytok vyhodíme. 19 minút,
OK. Máme tu ešte dva kusy, potom spravím vodu. Mesko. 40 minút. Aha, kým bude spálené. Takže ešte toto. A máme to hotové. Takže upeč ešte to a narobíme nejakú vodu. Fajn, tak sa nadlábni, kámo. Čerstvej pečenej zveriny. Ktorý bol ten malý kus? Tento tu. Zjedz. O áno. Daj ešte to, mohlo by z toho ostať taký malý kúsok, čo by bol na vnadu. Áno, ostal, pol kila, ale á, to je dosť. Ale nevadí, sme full. Zbytok dáme do chladničky, krásna komora. Ten jelen pomohol, chvála Bohu. Ale ja myslím, že máme. Neviem, či ešte budem niečo obzerať na tejto mape, alebo pôjdeme rovno na Vlčiu horu. Našli sme druhého losa, skvele. Nečakal som, že tu bude. Na tomto mieste, ale našli sme výborne. Takže ja trošku vychystám zase veci, zase poupravujem nejaké veci, ktoré som si dnes dotrhal samozrejme, lebo som bol slepý. A my sa vidíme v ďalšom dieli. Ja díky moc, že ste tu boli, zatiaľ sa majte.